Ahoj! Mne sa na Gamči veľmi páčilo. Dúfam, že rozmýšľaš nad tým, že na Gamči podáš prihlášku. Ja by som to určite urobila znovu, hlavne kvôli ľuďom, olympiáde a zameraním na prírodné vedy. Čo tým presne myslím? Poprvé ľudia. Gamča je výberová škola a ľudia, ktorých tam stretneš, sú všetci veľmi zaujímaví. Moji bývalí spolužiaci dnes robia rôzne veci, od doktora v Nemecku, cez architektku vo Švajčiarsku, po doktoranta na Imperial College v Londýne. Je super byť s týmito ľuďmi v kontakte a vidieť, kam všade sa v živote môžeš dostať. Po druhé, olympiáda. Na Gamči máme tradíciu organizovania školských olympijských hier. Študenti 3. ročníka dostanú obrovskú príležitosť zorganizovať v podstate všetko. Od zabezpečenia financovania, cez naplánovanie aktivít, po vyhodnotenie výsledkov a organizovanie celodenného finálneho programu. Toto je niečo, čo je podľa mňa veľmi jedinečné a je to skúsenosť, na ktorú sa ja osobne ešte pozerám dneska a myslím si, že bola pre mňa veľmi hodnotná. Po tretie, zameranie na prírodné vedy. Samozrejme, Gamča je týmto známa. Nejde však iba o matematiku, podľa mňa ide o analytické myslenie, ktoré ti môže pomôcť bez ohľadu na výber kariéry. Tým, že Gamča má viacej prírodných vied ako typická škola, tak máš väčšiu možnosť trénovať toto analytické a štrukturované myslenie. Takže to sú moje 3 dôvody, prečo by som sa ja znovu hlásila na Gamču. Dúfam, že sa budeš hlásiť aj ty. A pozdravujem z Harvard Business School campusu.